Najvýznamnejšou sakrálnou stavbou v Trnave je katedrála svätého Jána Krstiteľa, ktorá je prvou a zároveň najkrajšou ranobarokovou stavbou na Slovensku. Majestátny chrám je pýchou mesta, jeho biele veže sú po stáročia charakteristickou súčasťou panorámy Trnavy. Kostol dal postaviť Mikuláš Esterházy, palatín, zástupca uhorského kráľa. V roku 1629 zveril stavbu talianskym staviteľom a majstrom Antoniovi a Pietrovi Spazzovi a osobne dohliadal nad prácami. Dvojvežový chrám je dlhý 61 metrov. Nad jeho hlavným portálom je umiestnený štít s figúrami sediacich anielov a kamenný erb rodu Esterházyovcov. Najväčším skvostom kostola je impozantný celodrevený 20 metrov vysoký hlavný oltár, ktorý nemá obdobu ani v okolitých krajinách. Jeho výzdobu tvoria 3 oltárne obrazy a viac ako 30 sôch svätcov, z ktorých 2/3 sú v nadživotnej veľkosti. Na realizácii tohto diela sa popri viedenských majstroch Baltazárovi Knilingovi a Vavrincovi Knotovi podielali aj domáci majstri Vít Štádler a majster Ferdinand z Cífera. Bohatá štuková výzdoba celého interiéru je dielom talianskych umelcov Rossa, Tornínyho a Contiho. Z pôvodného ranobarokového interiéru je pozoruhodná aj kazateľnica a posmrtné drevené štíty na stenách presbytéria. Od založenia Trnavskej univerzity je katedrála neodmysliteľnou súčasťou univerzitných budov. Počas jej pôsobenia sa tu odohrávali dišputy, divadelné predstavenia aj promócie absolventov. V podzemných kryptách sú pochovaní viacerí členovia rodu Esterházyovcov a významných predstaviteľov jezuitského rádu. Chrám svätého Jána Krstiteľa bol ustanovený pápežom Jánom Pavlom II za katedrálu Trnavskej arcidiecézy. V roku 2003 ho osobne navštívil.